Posloucháte Rádio Bohemia. Celý svet sa nachádza v rozpoložení vnútornej neistoty a napätia. Vplyvy denných udalostí sú príliš veľké na to, aby ľudský duch zostával pokojným v dôvere, že dnešný svet ľudí na zemi je krásne a pokojné miesto, určené na radostné prežívanie. Zo všetkých strán sa valia s každým dňom správy, ktoré znova a znova otriasajú myslením všetkých ľudí. Nebezpečenstvo straty všetkých doterajších istôt narastá ako obludný démonický mrak, ktorý hrozí pohltiť celý svet. Zo všetkých strán okolo človeka zaznieva stále hlasnejšie volanie:
Ona po tisícročia ohlasovaná zmena je tu. A ako tichá ozvena za veľkým, stále hlasnejším ohlasovaním vesmíru a prírody ide volanie duchovných pomocníkov, ktorí sa skláňajú k zemi zo svetlých výšin. Títo pomocníci volajú: Človeče, zmeň sa aj ty, aby si obstál v novom živote na zemi, ktorý príde po veľkom prelome časov. Zmeň sa, človeče, vo svojom konaní tak, aby si bol viac duchovným, čistým a spravodlivým v jednaní s druhými ľuďmi. Jedine ten, kto nahromaždí poklady duchovného druhu, bude môcť vstúpiť do onoho nového, ktoré sa teraz blíži k zemi a je ohlasované hlasným znením trúb, ktoré držia v rukách bytostní služobníci. Také je volanie, ktoré stále častejšie dolieha k ľudským duchom v pozemských telách. Vo chvíľach odpočinku, vo chvíľach spánku, ale aj nečakane, aj v tých najvypätejších chvíľach každodenného jednania zaznie tu aj tam vo vnútri každého z nás ono tiché volanie. Ako jemný závan niečoho dávneho z detstva, ako pripomienka tichej radosti a blaženého šťastia prechádzajú okolo nás stále častejšie poslovia ducha. Služobníci svetla, ktorí si vzali za úlohu onú nesmierne ťažkú a v miliónoch prípadoch tiež aj dopredu pravdepodobne prehranú službu. Službu prebúdzať ľudského ducha tu na zemi. V povrchnosti, s ktorou vnímame svet a s ktorou sa mnohí snažia prejsť životom, nechávame príliš ľahko bokom od seba toto tiché volanie tých, ktorí sa nám snažia pomôcť v čase, ktorý je ohlasovaným ako čas nových premien v živote ľudstva na zemi. Vo svojom prepätom myšlienkovom naladení len málo kedy počujeme tiché volanie, pokiaľ sme však ešte vôbec schopní ich počuť. A ak sa snať čas od času v nás ozve niekedy niečo detsky prosté a čisté, tu potom snažíme sa to väčšinou horúčkovito prekryť ešte viac zosilneným sledovaním a kritizovaním ťažkostí a starostí, ktoré na nás doliehajú ako predzvesť veľkých a dramatických zmien. Blahoslavení tí, ktorí sú schopní sa zastaviť a počúvať. Vesmírom znie volanie: kto si však bude chcieť teraz podržať príliš úzkostlivo všetko vonkajšie, ten sa vystavuje riziku, že mu bude nakoniec vzaté všetko vnútorné, duchovné. Kto bude chcieť čeliť blížiacim sa možným krízam a ťažkostiam s precitliveným ohľadom na seba, ten nakoniec príde o seba samého. Budú dvaja vedľa seba, jednému bude vzaté všetko a druhý bude v nejakom smere nečakane obdarovaný. Všetko sa ale bude riadiť len podľa veľkého pravečného zákona, podľa toho, kto a ako je spravodlivým, čistým a súcitenia schopným voči druhým ľuďom. Všetko bude zmerané a zvážené až do posledného haliera. Nič nebude zabudnuté. Božie zákony pracujú ticho a takmer nepostrehnuteľne ľudským očiam a ľudskému mysleniu. Pracujú však s nepochopiteľnou istotou a presnosťou v celom bytí každého človeka. Takéto veľké a vznešené volanie znie okolo nás v noci aj cez deň. Počujú ich však len tí, ktorí ich počuť chcú, ktorí sú vo vnútri otvorenými pre prijatia múdrosti, ktoré sú darované ľudskému duchu ešte teraz, tesne pred zosilnením všetkých bytostnými silami predchystaných udalostí. Počujú ich tí, ktorí sú schopní počúvať svojim duchom. Čistým a prirodzeným má byť pozemský človek vo vnútri aj navonok. Má byť skutočným človekom s otvoreným srdcom a spravodlivým myslením. Má sa učiť súznieť so svetom prírody a hľadať v ňom poklady, ktoré skrýva v znalosti trvalej obnoviteľnosti a harmónie. Človek sa má stať živým a pohyblivým v myšlienkach na pomáhanie druhým tým, že najprv zmení seba samého na radosnú a čistú osobnosť. Tým bude dávať druhým ľuďom trvalé hodnoty svojho ducha.
bude dávať svoju vznešenosť a ušľachtilosť. Také prúdy vznášajú sa teraz nad ľudstvom, volajúc k nám, ľuďom žijúcim tu na zemi. A ako si stojíme my? Hľadáme aspoň raz denne cestu k spojeniu s týmito svetlými duchovnými pomocníkmi. Duchovný stav zeme je, žiaľ, stále príliš naklonený k nečistému, účelnému a seba prospešnému pôsobeniu myslenia a konania väčšiny ľudstva. To je ale veľmi smutné východiskové postavenie, s akým sa posúvame každým dňom smerom k blížiacim sa veľkým udalostiam. Bude to pre nás ťažké, nesmierne ťažké, pokiaľ sa predsa len ešte nevschopíme k zmene k lepšiemu. Príjemný podvečer, milí poslucháči. Je teplý letný večer a my sme spolu s Tomášom pre vás pripravili ďalšie, v poradí už 72. vydanie relácie Ešte sa to dá zachrániť, v ktorom budeme pokračovať v rozprávaní o sile myšlienky a energie s cieľom popísať dosah našich postojov, nášho myslenia na formovanie budúcnosti, ktorú si tým vytvárame a ktorá nás čaká. Verím, že sa nám tak trošku podarí ozrejmiť hlbšie súvislosti a tak prispieť k zmene nášho sveta a priblížiť sa tak ku krajším a svetlejším časom. Takže Mário Kováčik a Tomáš Lajmon, Sila myšlienky a energie, želám vám príjemné počúvanie. Tomáš, krásny podvečer želám aj vám. Ďakujem krásne. No a Mário, teším sa na pokračovanie našej predchádzajúcej témy, ktorá je veľká, ktorá sa tiahne všetkými našimi reláciami od prvej až po poslednú vo viac alebo menej viditeľnej podobe. A ako už naši poslucháči vedia, je to pokračovanie témy o sile, ktorá je ukrytá vlastne v našich myšlienkách a v našom vnútornom svete. A vlastne budeme rozvíjať túto myšlienku dnes s presahom už nie na politickú oblasť a na to, čo sa dialo vlastne v politickom dianí, ale budeme sa pozerať teraz na rovinu ďalšiu a tá je spojená s čistotou našich myšlienok a s tým, čo sa deje vo svete rozvírených a nízkych živočíšnych pudov. Tomáš, teším sa veľmi na dnešné rozprávanie, takže neostáva nič iné, len vstúpme do toho, odovzdávam vám slovo, nech sa páči. No, tak asi sa žiada pokračovať v tej téme skutočne, pretože mne sa s odstupom času zase nejak ukázalo a potvrdilo, že my ľudia naozaj ťažko chápeme najjednoduchšie skutočnosti a pravdy o živote. Pretože máme sklon upadať k tomu, že vonkajšie dianie, ktoré pozorujeme a vyhodnocujeme veľmi povrchne a chýba nám tá úplne hlboko vžitá schopnosť všetko hodnotiť a vnímať z pohľadu vyšších zákonov, alebo tak ako to zvykneme hovoriť, z pohľadu zákonov stvorenia alebo z pohľadu Božej vôle. A mne sa to skutočne potvrdilo, že v tej predchádzajúcej relácii sme hovorili o atentáte na Roberta Fica, o tom, ako sa veľmi rýchlo môže stať človeka, ktorý veci hodnotí z pohľadu, že on je ten nevinný, v skutočnosti spolupáchateľ, ale až vtedy, keď sa na všetko pozrieme hlbším pohľadom. No a ja som sa snažil spolu s vami zvýrazniť a poslať do sveta tú veľkú myšlienku, že tá vlastne skrivená Božia sila a energia, skrivená našimi myšlienkami a našimi vnútornými postojmi, že ona akoby sa neriadi politickou príslušnosťou a nie je ani liberálna, ani protiliberálna, ale ona jednoducho má svoju kvalitu danú čistotou a opravdivosťou človeka a ona potom účinkuje nezáväzne od politických strán a garnitúr a vyvoláva vo svete svoje účinky. No a
pretože tieto spoločenské témy sa nás všetkých týkajú, tak ako naši poslucháči vedia, my si ich vždy vyberáme na to, aby sme prostredníctvom nich mohli vždy zvýrazniť a počiarknúť akoby určitú zákonitosť života, zákonitosť stvorenia. No a mohli sme vždy na novo pripomenúť a zopakovať a vyslať do sveta poznanie, ktoré považujeme za múdre a ktoré považujeme nie za naše vlastníctvo, ale za akési bohatstvo, ktoré sme smeli prijať, dá sa povedať, od našich duchovných pomocníkov a cez múdre knihy, pretože ten spoločenský diskurs ponúka obrovské množstvo pohľadov, obrovské množstvo názorov na to, čo sa deje, ale Mário, asi súhlasíte, že to, čo ako smrteľne chýba, to je hlboký duchovný pohľad, ktorý zohľadňuje našu duchovnú zodpovednosť za všetko, čo sa deje. Tomáš, úplne s vami súhlasím a viac menej to vnímam z našej pozície tak, že našou snahou je práve odkryť ten duchovný rozmer toho celého diania a vlastne tú podstatu toho všetkého, ktorá sa skrýva za tým, čo my potom vlastne smieme vidieť alebo vnímať alebo prežívať v tom vlastnom živote. Áno. No a to je veľké umenie, aby sme dokázali zase neprilievať do ohňa benzín alebo tú horlavinu zase len tých nesprávnych emócií, hoci s pocitom, že stojíme na správnej strane a bojujeme za pravdu. Ja som to už minule zvýrazňoval a počiarkoval, ale opäť sa mi žiada to počiarknúť, že no nie, poviem to jednoducho na inom príklade, nech je to pestrejšie. Ja som sa rozprával, a to poviem skôr, ako prejdeme vlastne k tej našej dnešnej téme, rozprával tento týždeň s jedným svojím známym, ktorý bol na nejakom stretnutí, nazvime to duchovne, usilujúcich sa ľudí, ľudí, ktorí už majú svoje určité poznanie, hlavne z oblasti Ježišovho života, toho kresťanského prúdu. A bolo to také celodňové stretnutie, kde ja som pôvodne aj s manželkou tiež mal byť, ale nakoniec som sa tam proste nemohol dostaviť. No a on mi spätne potom referoval, ako to prebiehalo. No a tá jeho reportáž bola postavená na tom, že vlastne hlavnou témou toho stretnutia týchto duchovných ľudí, hlavným bodom programu bola akoby účasť jednej pani, ktorá natáča filmy na Ukrajine alebo robí skutočné reportáže s ľuďmi, ktorí tam žijú a prežívajú toto veľké utrpenie. No a tie reportáže vytvorili taký obraz a taký dojem, že tento môj známy sa vrátil z duchovného stretnutia, no a keď mi o tom rozprával a teda v dobrom mi vyčítal teda, že som tam nebol a že som tam mal byť, tak keď mi dával túto reportáž, tak bolo vidieť, že ako keď hovoril o Rusoch a o tom, čo všetkého sa dopúšťajú, že akoby zase len, ale veľmi silno prežíva nenávisť zase k tým Rusom, k tým vojakom a vôbec k celej tejto k ruskému národu a k ruskej kultúre. No a ja som ho aj svojím spôsobom chápal, pretože ja si tiež myslím, že to sú veľmi citlivé otázky a nedá sa k veciam pristupovať tak čierno-bielo, ale potom, keď som zložil telefón, tak som si uvedomil čo? Uvedomil som si, že vlastne on sa vrátil z toho akoby duchovného stretnutia a bol ešte viac naplnený nenávisťou k tým Rusom, než keď tam šiel. A ja som si vlastne vtedy uvedomil, že pomáha on týmto, aby sa medzi Ukrajinu a Rusko vrátil mier, alebo naopak ešte viacej
hoci úplne nechtiac, prispieva k vyostrovaniu napätia. A ja keď som sa potom tak trochu hlbšie naladil na tú jeho frekvenciu, na tú energiu, tak som si uvedomil, že zase len je to energia boja, ktorá bude produkovať ďalší boj a ktorá bude vyostrovať vlastne tie bojové pozície jednej strany proti druhej. Tak som si vlastne potom zase len na novo uvedomil, že či by takéto duchovné stretnutie nebolo o to duchovnejšie, že by sa ľudia po takomto dni vrátili domov a boli tam tými svojimi učiteľmi alebo tými, ktorí to tam ladia, vedení k tomu, aby hľadali hodnoty dobra na tej druhej strane, aj keď teda to bolo postavené do toho svetla, že Rusi sú tí zlí, to sú tí vrahovia, tak či by práve nepomôhlo ponúknuť ten pohľad, že ak sa to tak naozaj stalo, tak je to rozhodnutie určitých ľudí, ale predsa to Rusko je obrovský národ a má svoje obrovské kultúrne zázemie, duchovné zázemie. Vôbec ako ruská kultúra dala svetu nesmierne veľa v hudbe, vo všetkých sférach umenia, že či by nebolo lepšie zamerať sa na tie svetlé a dobré stránky toho, čo je v ruskej kultúre dobre a na tom stavať tú energiu, ktorá by neskôr mohla pomôcť k zmiereniu týchto dvoch vlastne národov. A moja odpoveď bola jednoznačná, že áno, že zase len, ak sa to nepochopí, tak v dobrom chcení sa pácha škoda, alebo tá energia nenávisti sa neskôr niekde zhmotní a že naozaj by bolo lepšie to duchovné poznanie pretaviť do toho, že áno, aj keď túto stranu môžem považovať zo svojho uhla pohľadu za dobrú, alebo v tomto prípade za zlú, tak hľadám to, čo je tam dobré. Snažím sa vytiahnuť to zdravé a bojujem proti pocitu nenávisti práve tou energiou vlastne duchovného poznania, hľadania mostov, hľadania toho, čo spája. No a toto je, Mário, proste to, že prečo hovorím, že je dôležité si to pripomínať a opakovať, lebo ja na každom kroku, kdekoľvek sa ocitnem, tak a mám tu možnosť s niekým rozprávať o spomínanom atentáte na premiéra Fica alebo o tom, čo sa deje na Ukrajine či vo vzťahu k Rusom, tak a všade vlastne sme to my ľudia, ktorí sa považujeme za múdrych, za spravodlivejších, ktorí tak reagujeme na to, čo sa deje, tak spravodlivo, tak múdro, že v skutočnosti všetko ešte viacej zhoršujeme. Tomáš, ja to vidím obdobne a v tomto opísanom príklade vidím také dosť veľké úskalie, ktorému človek dokáže veľmi rýchlo podľahnuť bez toho, aby si to uvedomoval, že aj keď je veľmi dobrý úmysel, ale človek jednoducho sa nesie na energii, ktorá nie je tvorivá, ale ktorá je ničivá. Niekedy je to veľmi ťažké postrehnúť. Že presne, je to ťažké. To je... No... Že jednoducho človek sa dokáže, aj keď ako keby s veľmi dobrým úmyslom, ale naozaj sa akoby znesie do istej úrovne bez toho takého uvedomenia toho a v tom výsledku jednoducho je to tak, že tá energia, ktorá sa vytvára človekom, tak jednoducho je netvorivá. Namiesto toho, aby bola tvorivá, myslím si, že to tak troška súvisí aj s našou zrelosťou a od toho je potom odvodené, že či človek dokáže vlastne zavnímať toto úskalie a jednoducho sa mu vyhnúť, alebo jednoducho si ho prežije a má možnosť potom niekedy si spätne uvedomiť isté veci a skutočnosti a potom podľa toho to všetko tak ako keby naprávať. No Mário, tak to je možno, že akoby to doplnenie k predchádzajúcej relácii, k predchádzajúcej téme ešte s odstupom tých ďalších dní a prežití, ktoré som mal od nahrávania našej poslednej relácie. Dobre, Tomáš, tak skúsme teraz tak nadpojiť na všetky tie rozvinuté myšlienky, ktoré sa objavili v tej prvej časti našej relácie a skúsme na to nejakým spôsobom nadviazať a tak troška to tak rozviesť. Akoby
do takej všeobecnej roviny, ktorá platí, aby sme to tak nesmerovali k tej konkrétnej udalosti, ktorá sa na Slovensku stala. Áno. No tak keď zoberieme do úvahy tie myšlienky, o ktorých sme vraveli, že sú v tej kryštalickej a veľmi ušľachtilej forme spísané v knihe Vo svetle pravdy o sile myšlienok, energie, o našej ľudskej zodpovednosti, ktorú máme nie len pred pozemským zákonom, ale predovšetkým pred duchovnými, neviditeľnými zákonmi stvorenia alebo božími zákonmi, tak touto optikou si môžeme nasvietiť každú oblasť nášho ľudského života a môžeme spoznať tie jemné deje a môžeme spoznať, kam všetky tieto jemné deje nakoniec vedú a môžeme sa vlastne stať takými úplne prirodzenými prorokmi budúcnosti. No a ja som si uvedomil, že vlastne je to téma, o ktorej sa málo vraví, ale je to téma, ktorá niekde pod povrchom má svoje obrovské silné vypätia, svoje obrovské svoj akoby potenciál a niekde sa prejaví. A to je téma, ktorá je spojená s čistotou ľudského myslenia a čistotou ľudského vnútra. A my sme už v minulosti dávnejšie hovorili, že je to pojem kryštalický, je to pojem možno, že zároveň staromódny pre dnešných ľudí, ale pojem, na ktorom stojí a svojím spôsobom v dnešnej dobe skôr padá hodnota ľudského života a celého ľudského údelu. A my sme hovorili o tom, že na pojme čistota vlastne na pochopení tohoto pojmu stojí viac, než sa nám zdá, pretože tento pojem nesúvisí predovšetkým alebo výlučne s našim telom, tak ako sa tu niekedy v náboženských tradíciách hovorí, ale pojem čistota je pojem veľmi úzko spojený s našou vnútornou nevinnosťou alebo našou vnútornou čistotou. A ona táto vnútorná nevinnosť a čistota má na svoje charakteristické prejavy, ktoré dávajú životu človeka skutočnú hodnotu. Pretože tento rozmer čistoty sa týka napríklad našich úmyslov. Že skutočne čistý človek je človek, ktorý má čisté úmysly, z ktorých až potom neskôr vychádzajú určité myšlienky, slova a vonkajšie postoje. A pokiaľ sú úmysly človeka opravdivé a čisté, to znamená, že nie sú naplnené nízkymi pocitmi, emóciami, ako je závisť, nenávisť, sebectvo, tak a vždy smerujú k tomu, čo je podporujúce, čo smeruje k zušľachteniu, ku kráse, k zveladeniu života, k pomoci druhým, tak to je to, čo charakterizuje skutočne duchovne vyspelého a silného človeka, ktorého môžeme nazvať, že má čisté úmysly a je vnútorne čistý. A takýto človek vždy hľadá cestu k svetlu. V každej životnej situácii sa orientuje s ohľadom na to, kam ho vedie cit vnútorného svetla. No a podľa toho je takýto človek schopný robiť v živote tie najprirodzenejšie, najmúdrejšie rozhodnutia s ohľadom na celé svoje bytie. A nemusí to byť človek, ktorý je zbehlý alebo znalý vo svojom podvedomí a vo všetkých podvedomých štruktúrach svojej bytosti a nemusí byť ani znalý všetkých náboženských a filozofických múdrostí a pravd, ale toto jeho opravdivé, čisté vnútro samozrejme obohatené aj určitými životnými skúsenostiami a prirodzenou bdelosťou v hmote, z neho robí človeka skutočne múdreho a hodnotného.
No opakom toho je často človek, ktorý zblúdi na tej ceste tak, že si svoju múdrosť nejakým že zíde z tej prírodzenej cesty a začne ten svoj duchovný vzostup brať tak, že sa musí hlbať vo svojom podvedomí a hľadať všetky pre a proti svojej duše, aby sa niekam dostal, ale väčšinou touto cestou sa zavrtáva ešte hlbšie a úplne vlastne blúdi na ceste k svetlu. Ale ten skutočne človek, ktorý sa usiluje o čistotu, tak už v samotnom napojení na svetlo, ktoré si vytvára vo svojom vlastnom srdci a vo svojej vlastnej hlave, vo svojich myšlienkach, tak v tomto napojení, v tej všeobsiahlej túžbe po svetle a po tom, aby neubližoval na svojej životnej púti iným, ale aby skutočne pomáhal, tak on rozpozná, čo je pravá pomoc a čo je zdanlivá pomoc, alebo čo dokonca škodí. V tejto jednoduchej, hlbokej, do človeka hlboko vkorenenej túžbe je vlastne ten zlatý kľúč k rozklúčeniu tých najťažších životných úzlov a dokonca aj k odčineniu všetkého, čo človek v minulosti urobil zlé, alebo všetkých tých karmických úzlov. A je v tom tá najpriamejšia cesta nahor a k svetlu. No a táto duchovná alebo duševná čistota sa až následne potom prejavuje formou čistoty navonok, čiže čistoty, ktorá môže mať prejavy starostlivosti o svoje pozemské telo, spôsob odievania, ktorý si takýto čistý človek vyberá tak, aby neodhaľoval svoju intimitu, pretože ju považuje, nie preto, že by ju považoval za zlú, ale preto, že ju považuje za veľmi osobnú, možno až posvetnú a preto, že ju chce chrániť a to viac sa snaží navonok dávať svojou bytosťou, svojimi schopnosťami, vlastnosťami, tým sa snaží vlastne osloviť druhých ľudí, ale nie tým, že by útočil na najnižšie pudy alebo odhaloval svoju ľudskú dôstojnosť, ľudskú intimitu. No a to potom vedie, tá skutočná čistota má potom aj také prejavy, že človek si dobre zváži, s kým vstúpiť do spoločného života a s kým bude zdieľať aj tú svoju partnerskú intimitu, alebo teda s kým ten človek vlastne bude a ako bude tráviť svoj pozemský život. A v tomto ohľade môžeme povedať, a teraz naviažem na silu myšlienok a energií, že čo sa vlastne deje v tomto svete a kam my ako spoločnosť smerujeme, ak sa pozrieme na ten stav našej čistoty v našom vlastnom vnútri. Tak vlastne si môžeme uvedomiť, že táto naša doba je hlboko poznačená nielen materializmom, ktorý prináša všetky možné podoby úpadku, ale vlastne hlboko poznačená stratou čistoty človeka. A ona sa potom prejavuje tak, že vlastne človek uprednostňuje svoje pocitové, pudové záležitosti nadovšetko a dokonca je ochotný a schopný pre ne vlastne obetovať aj to najcennejšie, svoju vlastnú dušu a svoju vlastnú dôstojnosť. A dôkazom toho, že to tak je, že vlastne naše ľudské myšlienky a naše pocity sú také, aké sú, je skutočnosť, je realita tohto sveta. Že pozrime sa napríklad na to, ako sa dnes v tomto svete odievajú ženy. Že človek by mohol povedať, že je to odievanie, ktoré v podstate viacej odkrýva, než zahaľuje, že viacej vybudzuje
tie pudové pocity, než úctu k žene. A môžeme povedať, že to, ako dnes vypadá žena dneška, odráža stav akoby vnútornej čistoty ľudstva. Ale odráža aj stav vnútornej čistoty mužov, ktorí vlastne tu na zemi žijú a prechovávajú určitý druh myšlienok a pocitov voči ženám. No a pretože žena je jednoducho tou jemnou časťou pojmu človek a zachytáva mnohé jemnejšie energie a myšlienky aj zo strany mužov, tak môžeme zároveň vidieť, že v akom stave sa nachádza zmýšľanie mužov vo vzťahu k ženám. A môžeme to presne vidieť práve na tom, ako žena vypadá, pretože ona skutočne zachytáva a zhmotňuje jemnejšie neviditeľné myšlienky a energie aj zo strany mužov, ktorí vlastne tieto myšlienky vytvárajú a ovplyvňujú svoje ženstvo vo svojom okolí. No a z tohoto hľadiska je potom obrovskou zodpovednosťou uvedomiť si, že aj keď to navonok nemusí byť vidieť, tak každá myšlienka, každá precítená energia sa potom ďalej zhmotňuje nielen do podoby žien, do podoby toho, ako sa väčšina žien oblieka, ako sa správa, ale že tieto neviditeľné formy pokrivenej čistoty, alebo lepšie povedané formy nečistoty a žiadostivosti, ako potom účinkujú na zemi a vôbec ako aj na úplne iných častiach sveta a akým spôsobom sa tieto myšlienky spolu podieľajú na obrovskom nešťastí ľudí. Že teraz si predstavte, že to, čo sme vraveli, že si ľudia niečo len myslíme, niečo len akoby v sebe prechovávame a máme pocit, že proste s tým nie je spojená žiadna zodpovednosť, lebo však na myšlienky clo neplatí a nie je ich vidieť. Ale ich energia pôsobí a ona si nachádza svojich realizátorov, dajme tomu na opačnom konci sveta, a cez nich sa zhmotní a uskutoční. No a čo sa môže uskutočniť v prípade, že veľké množstvo ľudí prechováva v sebe vlastne myšlienky nečistoty a žiadostivosti na opačné pohlavie? Vlastne my žijeme, dá sa povedať, v dobe epidémie nespútaných ľudských pudov. No a keď poznáme silu myšlienky jej účinkov, tak čo asi sa musí na zemi stať, čo sa musí zhmotniť a čo je obsiahnuté vlastne v ľudských myšlienkach a pocitoch dneška. Tak zistíme, že vlastne to dusné mračno sa raz bude musieť vybiť v podobe obrovského utrpenia ľudí, v podobe katastrof, ktoré nás čakajú. Pretože my si myslíme, že to všetko je len tak, že to je zadarmo, ale teraz si uvedome, že každá tá myšlienka žiadostivosti, tá skrivená, čistá Božia sila, ktorá ďalej účinkuje a pôsobí, že ona spôsobuje obrovské utrpenie, že stále počujete, že v rôznych koncoch sveta tam bola znásilnená žena, tam nejakí vojaci niečo spravili a zneúctili. A teraz my máme pocit, že my ľudia, ktorí sa správame akože úplne bezúhonne a čisto, že avšak nás sa to vôbec netýka. No ale pritom si vôbec neuvedomujeme, že my ľudia, ktorí navonok nič také by sme nikdy nespravili, môžeme byť za to spolu zodpovední, ak sami vo svojich myšlienkách neprechovávame tú dostatočnú ušľachtilosť a čistotu cítenia vo vzťahu k opačnému pohlaviu. A tak sa opäť stáva ten istý tragikomický príbeh, že
odsudzujeme druhých ľudí za ich skutky a sami nevidíme, že za ne môžeme a často sme spolu zodpovední. A v tomto smere je to nesmierne silné, pretože každý vieme, že ľudský pud má obrovskú silu, že príroda vložila do človeka akoby pohlavný pud, ktorý má za úlohu regenerovať ľudstvo. Ale ako náhle sa prepestuje a stane sa z neho vládca, tak sa stáva tyran, ktorý potom spôsobuje a ubližuje a vlastne ďalej sa spolu podielame na tom, že vzniká obrovská akoby vlna energie toho veľkého čierneho mračna, ktorá sa raz vybije. A nám sa stále zdá, že sa nič nedeje, že my ľudia akoby to nevieme ovplyvniť, ale každý jeden z nás čistotou svojich myšlienok a tým, ako cíti k druhému pohlaviu, tak tým všetkým vlastne stále buď pomáha vytvárať tú lepšiu, tú krajšiu budúcnosť, alebo naopak ešte viacej sa spolu podieľa na utrpení a nešťastí. Nešťastí, ktoré postihne najskôr niekoho iného, ale potom neskôr aj toho samotného pôvodcu, ktorý vo svojom vnútri skrivil vzťah k čistote a k tomu čistému a k tomu krásnemu, čo mal chrániť. No a teraz, keď ja som spomenul to odievanie žien, ale to je samozrejme to najmenej hrozné, ale celý internetový priestor, všetky reklamy a mnohé stránky, ktoré tam fungujú a ktoré majú obrovskú návštevnosť, sú poznačené tým najnižším spôsobom, tým najnižším a najhorším zneúcťovaním. Napríklad tej ľudskej dôstojnosti, či už sa jedná o mužov alebo o ženy. A v tomto smere je, keď si uvedomíme, že žena je, alebo to, čo muž cíti k žene, to, aké city k nej prechováva, tak sa mu otvára cesta k svetlu. No a keď si uvedomíme, že keď sa tá krásna ženská dôstojnosť takýmto spôsobom pošpiní, tak si môžeme uvedomiť, čo nás ako ľudstvo čaká. A z tohoto uhla pohľadu je, že máme pocit, že táto doba je len taká prázdna, že vlastne už nežijeme v dobe rytierov a v dobe hrdinov, ale ja by som povedal, že práve v tejto dobe každý človek, ktorý si dokáže zachovať svoju tvár a svoju dôstojnosť a nie len, že neprilieva do ohňa neresti a pošpiňovania, ale naopak svojou čistotou pomáha, takže v skutočnosti ten človek je aj v dnešnej dobe a môže byť, keď je to muž, skutočným rytierom a skutočným hrdinom. Samozrejme, to platí aj o ženskom pohlaví. A aj keď sa zdá, že jednoducho táto doba, že vozíme sa v autách a nechodíme na koňoch a jednoducho, že nám akoby nedáva príležitosť naplniť tie najväčšie ideály ľudskosti alebo toho skutočného ľudského hrdinstva, tak mne sa zdá, že za celé tisícročia a stáročia tu nebola doba tak hlboko upadnutá, kedy by dobré ľudské chcenie vyniklo viac než práve teraz. A aj keď sa to nezdá, že navonok nič nemusí byť vidieť, že keď sa človek usiluje o dobro a o hodnoty, tak nemusí to byť hneď vidieť. Ale ja si myslím, že z toho jemnejšieho uhla pohľadu, keď na nás niekto pozerá zhora, tak
Takže ja si myslím, že keď človek v tejto dobe obstojí v úsilí a v boji o svoju čistotu, tak celé nebesia sa na ňo pozerajú a akoby celé nebesia stoja pri ňom a podporujú ho, aby zostal dobrý a čistý a aby cez neho mohla na zem prichádzať pomoc, pretože nikdy nebola potrebnejšia ako práve dnes. A pozerať sa na človeka ako na hrdinu, že niečo navonok dokázal, že vyhral nejaký významný športový turnaj alebo niečo, tak to sa mi zdá, že je úplne nič oproti tomu, keď vo svojom vlastnom vnútri, hoď to nikto nevidí, dokáže sa stať skutočným človekom, ktorý je hodný mena človek. Pretože v dnešnej dobe je to tak ojedinelé a je to tak málo viditeľné. A tak si myslím, že je to moja predstava, ale možno aj vám bude blízka, že keď sa tí naši neviditeľní duchovní pomocníci alebo tie duše veľkých bojovníkov a rytierov, ktorí niekedy žili na tejto zemi, pozerajú z vyšších úrovní tu na zem, na tú pohaslú zem, kde čakajú, kde konečne zasvieti nejaké svetielko nádeje v podobe ľudskej duše, v ktorej splanie túžba po vyššom a po čistom, tak kde tu niekde sa to stane, tak si myslím, že všetky tie zástupy týchto bojovníkov a týchto pomocníkov sú duchovne pripravení takémuto človeku pomôcť a dať mu tú korunu ľudskej dôstojnosti a všetky pomoci, ktoré potrebuje pre svoj pozemský život, aby vlastne toto najcennejšie žiarenie tu na zemi podržal a dával ho ďalej. A že my to síce nevidíme pozemskými očami, ale keby sme to videli duchovnými očami, tak by sme videli, ako prebiehajú tie najkrajšie a tie najdojímavejšie deje z tých najkrajších a najvysnívanejších príbehov o dobre a o zle, o hrdinstve a tom najsilnejšom a najkrajšom, pretože skutočne je to tak ojedinelé, keď sa v niekom rozsvieti, rozžiari na tej pohasnutej zemskej púti táto skutočne opravdivo čistá mienená túžba po čistote a po dôstojnosti ľudskej. A ja si často vo svojom živote a vo svojich myšlienkach hovorím, že áno, doba je ťažká a prináša každému človeku rôzne úskalia, rôzne pokušenia, ale zároveň je to doba najkrajšia, najvytúženejšia, pretože práve v tejto dobe môže každý človek ukázať to najcennejšie. A to je, že v tých najťažších podmienkách ukáže, že z neho samého vychádza vlastne z jeho rozhodnutia, jeho poznania, jeho hodnôt vychádza túžba po víťazstve svetla nad tmou, po víťazstve vlastne lásky nad cynizmom, nad hrubosťou, nad šliapnutím vlastne po ľudskej dôstojnosti. A že keď práve v tejto dobe, kde sú rozpútané besy a kde najnižšie pudy vládnu tomuto svetu, tak si myslím, že vlastne každý človek, ktorý kedy vo svojom byti mohol túžiť po hrdinstve, tak si myslím, že sa nemohol narodiť do lepšej dobe, než je táto, pretože dnes má hodnota ľudskej čistoty najväčšiu cenu v histórii ľudstva. Tak to vnímam ja. A myslím si, že tak tomu verím. Ja to neviem nikomu dokázať, ale tak tomu verím, že nad nami v tých jemnejších úrovniach sú skutočne proste mocné sily pripravené pomôcť každému,
kto sa takto, hoď je pozemský malý a nenápadný, kto sa takto otvorí a odhodlá bojovať za svetlo v sebe a okolo seba tu na zemi. A že naozaj s takýmto človekom potom môžu byť obrovské sily a pomoci, ktoré navonok sa prejavia tým, že okolo takéhoto človeka sú pripravené aj pozemské pomoci, aj pozemská ochrana, ktorú náhle v určitých chvíľach potrebuje a ktorá sa mu ukáže ako dôkaz toho, že nie je sám. A ja si myslím, že to, čo človeka môže tak najviac vo svojom vnútri a vo svojom srdci, živote bolieť, je, keď šliapne po ľudskej dôstojnosti, keď jednoducho zneužije slabosť druhého na to, aby sebe samému urobil dobre a urobil radosť, a že šliapne takto po duši iného človeka. A zároveň si myslím, že nič človeka nemôže tešiť tak, ako to, keď vidí, že niekto v živote zakopne, že padne. Keď mu jednoducho pozrie do očí a podá mu ruku. Podá mu ruku tak, aby mohol vstať a aby sa opäť mohol stať človekom. No a tak si myslím, že táto doba je obrovsky naplnená myšlienkami na všetko iné, len nie na ľudskú dôstojnosť. A tieto myšlienky budú pôsobiť a budú sa zhmotňovať a všetci ľudia, ktorí ich živia, budú za to spolu zodpovední. Ale my, ktorí vieme o tom, ako sila myšlienok a energie pôsobí, by sme v tom mali stáť už vedomé. By sme do toho mali vstúpiť tak, aby sme toto poznanie pretavili na tie, to poviem za nás mužov, na tie víťazné rytierské zbrane, vďaka ktorým vybojujeme tu na zemi ten pomyselný, neviditeľný boj medzi dobrom a zlom. A ja myslím, že sa to rodí v láske. V láske k životu, v láske k druhému človeku a v skutočnom vedomí, že človek nesie zodpovednosť za všetko, čo cíti a myslí a koná. A že až keď človek túto skutočnú duchovnú vedomosť, toto poznanie v sebe oživí a zahorí v sebe túžbou naplniť svoj život a neprehrať ho a dokázať v ňom akoby naplniť tie vysoké ideály, takže že vlastne pochopí, že žije v tej najkrajšej etape vôbec vývoja ľudského ducha na zemi. Nie najkrajšej v tom, že by bola krásna ako taká, ale najkrajšej v tom, že teraz má hodnota ľudského dobra a ľudskej opravdivosti skutočne tú najväčšiu a možno najvýznamnejšiu hodnotu, než tomu kedy bolo. A to si myslím, že Mário je niečo, na čo ja často myslím, ale čo by som prial, aby sme oživili v sebe všetci, aby sme v tom spomínanom tichu, o ktorom tu hovoríme, si na to vytvorili priestor, pretože ako náhle človek vstúpi do toho myšlienkového sveta ľudí, myšlienkového sveta médií, tak veľmi rýchlo je jeho cítenie zakalené obrazom, rôznymi formami, ktoré na človeka vplývajú. A vedieť si zachovať túto svoju vlastnú vnútornú hodnotu a čistotu je často spojené s tým, že človek nepreceňuje svoje síly, ale naopak dokáže si uvedomiť, že to jeho víťazstvo spočíva už v tom, že zostáva bdelý a zostáva chránený
pred mnohými nebezpečnými energiami, ktoré by síce nemusia ho strhnúť hneď, ale postupne ho nahlodávajú, až nakoniec urobí chybu a padne. A že v tejto bdelosti, v tom, že človek zostane bdelý a bude si strážiť toto svoje víťazstvo, takže v tom je ukrytá obrovská hodnota pre život človeka. No a tak si myslím, že to je niečo jednoducho, o čom treba hovoriť, alebo čo treba predovšetkým sa naučiť žiť a vlastne odovzdávať si to ďalej ako víziu, ako ideál jeden druhému. Pretože dnešná doba si myslím, že volá po skutočných akoby rytieroch a po skutočných hrdinoch, ktorí zvíťazia v tom neviditeľnom boji vo svojom vnútri, vo vzťahu k čistote a vlastne takto potom môžu oslobodzovať a pomáhať v tých neviditeľných nitkách a neviditeľných formách ďalej a môžu vlastne vyvažovať ťarchu toho všetkého nízkeho a temného tým, že predsa len budú vznikať určité krásne veci. Že nebude ublížené tam, kde by bolo ublížené. Vďaka tomu, že tu bude dostatočný počet ľudí, ktorí budú takto nastavení a takto otvorení. Takže Mário, to bol taký môj veľmi dlhý vstup k tejto dnešnej téme. Tomáš, veľmi sa teším, že odznel a môžem len potvrdiť vaše slova, pretože moje životné skúsenosti priviedli, dá sa povedať, k úplne rovnakým názorom a tak ako ste hovorili, že tým, že je táto doba naozaj veľmi ťažká, tak mám za to, že tie víťazstvá sú o to cenejšie a že je veľmi ťažké obstáť v dnešnej dobe, ale o to viac to má väčšiu cenu a väčšiu hodnotu na tvorbu celého. A myslím si, že pokiaľ ako ľudia nedokážeme v sebe oživiť túto podstatu, ktorú ste teraz rozvíjali, tak naozaj sa na lepší začiatok nemôžeme tešiť. Takže je to niečo pred nami, otázka s nejakým spôsobom to dokážeme pochopiť a v sebe oživiť, či to bude na základe takého prirodzeného dozretia, alebo jednoducho prežijeme, myslím si, že veľkú bolesť a utrpenie, kedy sa to jednoducho ako keby v nás objaví samé, no a budeme môcť začať opäť. Takže si veľmi želám, aby čo najviac ľudí tieto myšlienky dokázali v sebe oživiť a jednoducho uviesť do života a tým začať formovať lepšiu a krajšiu budúcnosť. A koniec koncov, Tomáš, každý z ľudí si to vie vyskúšať. Ale ono naozaj dneska, keď pozorujem svoje okolie a život a mám to prežité aj v sebe, tak je to také, že je ťažké preraziť v tomto smere, pretože ten tlak toho okolia je tak obrovský, či už je to zo strany našich priateľov, známych v práci, okolité médiá, jednoducho celý ten taký akoby svetonázor, nikde sa to neobjavuje, takže veľká úloha pred nami. No a ja myslím, že v tomto je ukrytá obrovská sila, že v ovládnutí a v skutočnom zvládnutí tejto sily je ukrytá obrovská tvorivosť, že jednoducho človek je viazaný tým, že nedokáže rozvinúť krídla, že jednoducho zakaľovaním tejto čistoty a jednoducho nechápeme, ako veľmi spôsobujeme, že nemáme schopnosť pohnúť hmotou, že nemáme schopnosť zmeniť veci v tomto svete. A stále potom sa utiekame k tým vonkajším veciam, náboženstvám, politike a podobne. Ale človek, ktorý sa dokáže v tomto smere oslobodiť a vybojovať, jednoducho toto pevné zázemie čistoty, tak on je schopný spojiť s takou obrovskou silou, že náhle začne prenikavo pôsobiť vnútorne aj navonok. Lebo už nie je viazaná jeho sila, jeho chybami, jeho neresťami. A
tam je potom ukrytá vlastne hodnota toho, čo človek na zemi dokáže alebo nedokáže uskutočniť. Toto sú všetko iba také útržky, že čo my ľudia žijeme, že tu zdanlivo niečo veľké robíme, ale v skutočnosti je to nič oproti tomu, čo by sa mohlo diať, keby sme oslobodili svoju dušu a spojili sa v tej najpriamočiarejšej tvorivosti vlastne s vôľou svetla, s vôľou stvoriteľovou. A až vtedy by začali vznikať tie najväčšie diela a jeden deň nášho pozemského života by mal hodnotu celých 10 ročí. Ale toto je niečo, čo sebe jednoducho najskôr musíme my sami vybojovať a uvedomiť si, že vlastne čistota od nás nechce seba zaprenie v zmysle, že si človek niečo jednostranne odrieka, ale že čistota chce, aby sa človek tešil zo všetkého slobodne a v tom má obsiahnuté, že má všetko, ale všetkému vládne. Vždy, keď sa človek upriami na nejakú jednotlivosť a vlastne stratí zo zreteľa celok a stratí zo zreteľa smerovanie k svetlu, tak to zotročenie, ktoré upúta jeho energiu, jeho pohľad na jednu vec, spôsobí potom, že vlastne všetko ostatné stráca. No a pochopiť to v tej všeobsiahlosti, že múdrosť neznamená, že človek si niečo začne jednostranne upierať, ale že múdrosť znamená všetko užívať tak, aby to prinášalo radosť, tak, aby to bolo zakomponované do celku života, aby človek sa tešil jednoducho aj z pohľadu na slnečnú oblohu, aby sa tešil z pohľadu na rozkvitnutý kvet, aby sa tešil z maličkosti každodenného života a nemusel sa za každým upierať iba k niečomu takému, čo v ním akože otrasie, že aby sa tešil jednoducho zo všetkého a potom zistí, že vlastne v tom nachádza to najvyššie šťastie. No a v tom je potom ukrytá tá energia, že on začne prenikavo pôsobiť a môže potom skutočne pomáhať a vážiť si aj iné pohlavie s tou najväčšou dôstojnosťou, že pozerá potom človek na toho druhého ako na človeka, ktorého má rád, s ktorým mu je dobre a ktorého chce chrániť, ktorého chce podporovať na jeho ceste a nie ako na predmet svojej sebeckého priania, ako dohnať sa k nejakým pocitom za každú cenu. A to až keď človek nájde jednoducho v tom vzťahu túto radosť toho druhého a môžeme povedať, že keď pocíti k nemu lásku, že ho má rád ako človeka, ako bytosť a má k nemu tú prirodzenú úctu, tak vlastne je na tej najlepšej a najpriamejšej ceste k svetlu. A preto sa hovorí, že muž, že tvoje cítenie k žene stane sa ti bránou k svetlu. No ale pretože vlastne žena je schopná byť tou bránou pre jej jemnejšie cítenie a preto jej celé uspôsobenie, že keď nie je pokrivená, tak je skutočne tou pozemskou anténou, tou svetiňou, cez ktorú sa vlastne človek spája s výšinami, tak keď si uvedomíte, že toto je posvetnou úlohou ženy, tak pochopíte, prečo temno zaútočilo predovšetkým na ženu a prečo sa snažilo strhnúť ju z jej vlastne dôstojného a posvetného postavenia. Tu sa jednoducho odvíja nejaká zákulisná, špinavá a cielená hra, na ktorú sme my ľudia pristúpili kvôli svojim slabostiam. A my zasa len poznaním a vedomím Božej vôle, poznaním úlohy ženy, jej vlastne vznešeného poslania, tak človek nájde, aj muž nájde vlastne v čom spočíva jeho úloha zase v tom, aby sa svojím životom nespolupodielal na tej temnej hre, ale naopak, aby sa spolupodielal na tom, aby sa žena zase stala tou prostredničkou k tým najjemnejším energiám a citom
a aby vlastne takto bojoval proti temnu bez toho, aby to napríklad vedel. Že bojoval proti temnu tým, že vlastne on bude ten pokrivený princíp na novo naprávať. Že on sa vo svojom živote vynasnaží pozerať, keď hovoríme o mužovi, tak na ženu, ako na tú jemnejšiu časť pojmu človek, na tú časť, ktorá má zostať jemná, citlivá a spojená so svetlom, aby potom prostredníctvom nej mohlo prichádzať na zem to zase krásne pomáhajúce žiarenie, ktoré bude celú zem poznášať. A keď vidíme, ako tá špinavá hra pôsobí, že do temno vlastne chce zo ženy urobiť objekt pozemských pudov, aby skrivilo vlastne, znemožnilo jej naplniť tú posvetnú úlohu a potom, keď si človek uvedomí, že má sa na tom spolupodielať svojimi slabosťami, tak stratí aj zbytky úcty sám pred sebou. Ale keby si muž uvedomil, že vlastne to najkrajšie, to najvyššie, na čo môže byť niekedy vôbec hrdý, je to, že pochopí túto hru, pochopí tento dej a vlastne svoj život zasvetí tomu, že ten pokrivený princíp bude vlastne ozdravovať a vyrovnávať. A tak sa potom môže stať, že sa rozžiarí a že vlastne sa s jeho vnútrom spoja tie najvyššie pomoci a on bude môcť vlastne, aj keby žil krátko, alebo keby čokoľvek sa udialo, tak by odchádzal z tejto zeme s vedomím, že on svojim životom sa pričinil k tomu, aby to jediné, na čom záleží, tak aby k tomu pomáhal. A myslím si, že nie je nič dôležitejšie ako v tomto svete, o ktorom vravíme, že ľudské myšlienky a city sa zhmotňujú, tak aby sa každý človek a obzvlášť muž vlastne stal v tomto smere skutočným človekom. Keď už nehovorím rytierom alebo hrdinom, to sú možno veľmi vznešené slova, ale aby sa stal človekom a mužom. A tak ako on bude potom pozerať na ženstvo vo svojom okolí, tak sa nakoniec aj ono začne práve pre tú svoju jemnejšiu vnímavosť a citlivosť formovať už nie do toho falošného obrazu, ale ešte viac do toho vlastne krásneho obrazu, kedy zase to, ako ženy budú pôsobiť, vypadať, ako sa budú znášať v krásnych šatách s krásnymi dlhými vlasmi a prirodzene. Takže zase už oni budú už o to ešte viac vlastne poznášať túto zem. Že v dnešnej dobe vidíte, že keď si žena oblečie šaty alebo sukňu, tak sa hneď všetci smejú, že čo chceš byť Panna Mária, alebo tak, hej, že alebo si v sekte nejakej. Ale vôbec ani netušia, že to môže mať také ušľachtilé pohnutky, že tá žena si chce chrániť svoju dôstojnosť a svoju čistotu. A pritom sa smejú. Ale keby sa na to pozreli tými očami ducha alebo srdca, tak by zistili, že tá žena je skutočne viac ženskou, jednoducho v tom spôsobe odievania, ktorý bol vlastne ženám blízky v minulosti, že ja neviem, tak žena prirodzene nosila sukňu alebo šaty, ale nie preto, že bola mníška, ale preto, že jednoducho akoby získavala takú prirodzenú tajúplnosť a zároveň si zachovávala čistotu a bola pre muža väčšou inšpiráciou. Ako keď toto všetko stratí a jednoducho splínie s týmto svetom a vlastne oberá aj muža vlastne o to najcennejšie, čo by mu mohla priniesť. Aby v ňom vlastne vzbudila tie vyššie city. Takže ja nechcem teraz hľadať viníka, že kto je na vine, či muž alebo žena, ale keďže my sme muži, tak hovoríme o nás a pripomeňme si, že to, ako my zmýšľame o ženách, to je náš podiel spolu zodpovednosti a to, ako my zmýšľame, tak sa ženstvo v našom okolí formuje. A
nesieme za to zodpovednosť, ktorá sa od nás nedá odňať a ktorá sa jednoducho, tak ako to bolo v prípade toho atentátu, skôr alebo neskôr niekde zhmotní. Takže Mário, asi toľko k tomu. Tomáš, ja si veľmi želám, aby práve tieto myšlienky ožili v čo najväčšom počte ľudských srdc a aby tam svietili ako silná pochodeň na tých ďalších a nasledujúcich cestách, aby sa tak naozaj podarilo vytvoriť krajšiu a svetlejšiu budúcnosť a ako ste veľmi pekne povedali, že nech sa každý presvedčí o tom, že práve týmto spôsobom je možné meniť tú hmotu a pretvárať do tých krajších podôb. Takže Tomáš, no čo dodať na samotný záver? Už len sa poďakovať za to, že ste opäť si našli tento čas a že sme sa smeli takto spolu porozprávať a ja verím, že sa nám naozaj trošku podarilo počiarknúť tú takú podstatu toho celého a že tak troška podnietiť vlastne našich poslucháčov a všetkým, ku komu sa to dostane, aby troška sme tak považovali nad tým a aby sme to tak uchopili správne a pokúšali sa to tak pretvárať a meniť. No ja sa, Mário, asi vopred ospravedlňujem, že to všetko, čo som hovoril a čo aj tu spolu robíme, to nie sú myšlienky nejak pripravené na papier, takže tak ako sa ich snažíme žiť, tak ako v podstate prichádzajú počas našich relácií, tak o nich vravíme a samozrejme mrzí ma, že to nie je podané v tej najkrajšej štilistickej podobe, ale verte, že ja skutočne niekde vo všetkom tom, čo tu hovoríme, skutočne vo svojom vnútri vidím hlboký zmysel a myslím si, že je nevyhnutné, aby sa tieto myšlienky pomaličky ako keby zakorenili v spoločnosti. A tak verím, že naši poslucháči to nejak dokážu pochopiť, že pochopia, že aj my sami bojujeme a hľadáme tú správnu cestu k týmto myšlienkam a hodnotám, nie ako ľudia, ktorí ich už žijú, alebo ktorí sú vo všetkom vzori, ale ako ľudia, ktorí sa tým zaoberajú a proste skúšajú a hľadajú a robia, čo vedia. Ja som svojho času úplne odstránil tento dotykový telefón, lebo som si povedal, že proste chcem sa úplne odstrihnúť od všetkých takýchto ako keby energií, foriem, myšlienok a že chcem si viacej vytvoriť priestor na ticho a to bola iba súčasť mojej osobnej cesty na nejaký čas, ale proste aj a niekedy aj to patrí k tomu, aby sme sa priblížili k cieľu, že si ako keby vytvoríme navonok tie podmienky, ktoré nám viacej navodia akoby tú vnútornú atmosféru a oni sa jednoducho nedajú realizovať možno na celý život, nedajú sa akoby každému, ale jednoducho hľadajme a pomáhajme si týmito spôsobmi, aby sme zosilnievali a jednoducho, aby keď večer pôjdeme spať každý deň, aby sme si mohli povedať, že keby si pásku môjho vnútorného života teraz mal prehrať taký človek, ktorý si ma váži a považuje ma za dobrého, považuje ma za lepšieho, než je on. Aby som mu ju mohol dať do ruky a nemusel som sa báť, že tam budú nejaké pasáže, ktoré by som chcel vystrihnúť alebo za ktoré by som sa hanbil. Aby jednoducho celá tá neviditeľná nahrávka toho, čo koluje akoby v tom filme našich myšlienok, aby na večer sme si mohli povedať, že bola tak čistá, že odovzdávam ju akoby s radosťou a s čistým svedomím. A či už vlastne tomu nášmu neviditeľnému duchovnému vedomiu, alebo ju odovzdávame svetlu bez strachu, že by sme padali. Tak prajem každému z nás, aby sme, keď budeme zaspávať deň čo deň, tak aby sme si túto otázku mohli položiť a boli k sebe opravdiví a každý ten nový a nový deň vždy ten záznam myšlienok a pocitov každého dňa mali stále čistejší a čistejší, pretože v
tom je nakoniec ukryté tajomstvo celého nášho osudu a celej hodnoty nášho života. Mário, no a úplne na záver by som ešte rád pripomenul, že nenávisť ako taká, nenávisť, ktorá je spúšťačom všetkých agresívnych dejov v nás a okolo nás, tak ona nie je liberálna, ani nie je protiliberálna. Takže ona je jednoducho nenávisťou, je to zakalená tá zdravá pôvodná energia a ona vždy pôsobí zničujúco. A z tohoto hľadiska si úplne na záver uvedome aj to, že síce atentát sa stal na premiéra Fica, ale pokiaľ by on prehral voľby a dopadlo by to naopak, tak by sa veľmi rýchlo mohlo stať, že tá istá vlna nenávisti by spôsobila atentát na druhej strane. A riešili by sme to zase akoby z úplne opačnej pozície a mali by sme pocit, že zase je spravodlivosť na našej strane. Lenže kto si uvedomí, ako pôsobí sila energie a sila myšlienok, tak si uvedomí, že ona nepozerá na politickú príslušnosť, ale je daná vnútorným stavom svetlosti alebo nenávisti ľudí. A ona potom spúšťa do obehu všetko to, čo sa neskôr prihodí. Takže to je len také krátke pripomenutie, aby tí, ktorí sa cítia byť dotknutí, aby si uvedomili, že veľmi rýchlo by aj oni mohli stať na strane tých, na ktorých sa pozerá ako na útočníkov, keď to poviem obrazne, pokiaľ by sa ten pomer síl vo voľbách ukázal inak a to, že ten rozdiel vo voľbách nebol až tak velikánsky, pretože to je rozdiel niekoľko tisíc ľudí v našom národe, tak všetko by mohlo byť inak. Takže žijme tú myšlienku a energiu pokiaľ možno vlastného príkladu a vlastného pokoja v tom našom najúžšom okolí a nenechajme sa zmiasť kulisami toho vonkajšieho diania a neupadnime do jednostranného a lacného posudzovania, kto je vinník a kto je obeť. Žijeme tak, aby sme boli takí, za akých nás majú tí, ktorí nás milujú. Milí poslucháči, od nás na dnes všetko, lúči sa s vami Tomáš Lajmona, od mikrofónu Mário Kováčik. Nalaďte se na dobrou vlnu s Rádiem Bohemia. Napůl jako hrou a na polovic vážně, čerstvou maturitou zmužnělý. Chtěl si dobít svět a svět se tvářil vlažně na tvý bubnování nesmělý. Hlavu plnou věd a nadějí svý mámy, zkoušky přijímací, potom pád. Znalosti si měl, co jsi neměl, byli známí, takže litujeme za rok snad. A tehdy poprvé si řekl, nevadí, zase bude líp. Pomalu šel rok a zase stejná škola, čekáš předvolání každý den. Předvolání máš a na něm vlast tě volá, takže za 2 roky s úsměvem. 2 roky vzal čert a za nějakej týden stojíš na radnici s holkou svou.
bylo to s ní fajn. Ty zvěřil, že to vyjde, kde tvý nebetyčný plány jsou. A tehdy podruhé si řekl, nevadí, zase bude líp. Neměli jste byt a vlastně ani prach, prej, že ve dvou se to táhne líp. Jenže už jste 3 a máma s 2 bráchy, starej dvoupokoják, špatnej vtip. Tak jste žili rok v tý super těsný kleci, steky vysušený jako trout. Potom jeden den si žena vzala věci, další připomínky řešil soud. A tehdy po 3. si řekl, nevadí, zase bude líp. Už si dlouho sám a věci, co se stanou, se tě nedotýkají. Byl si byt, všechno už si vzdál a postavil se stranou, vzal si s dovolenou, chceš mít klid. Osamělý dům u rychlíkové trati, oči za záclonou, za pranou. Vlaky jedou dál a málo kdy se vrátí, život nemá brzdu záchranou. Tak řekni, sakra, to svý nevadí, zase bude líp.